Vítam u prvého dielu Neighbors from Hell. No, skúsime takéto skúšobné, tak. Lebo ja už túto hru dosť nepoznám až tak dobre, ale mám ju fest rád. No. Takže, ja to iba chodiť. No, sa mi to ukazuje. Ale suseda nikde nevidím. On že vraj je sem. Prepačte, ale ja som chorý, jak si môžete všimnúť. OK. Toto napsa budeme musieť mať, ale to kašleme na to. Hej, čau. Bože môj. Teraz čo také máme urobiť? Aha, počerpať obraz. A, sem ideme. To fest veľká sarada, keď si ju stiahnete. Ale ja to mám na CDčku a neviem, kde to je. Už ani, ale mám to stiahnuté na počítači. Dobre, teraz sem hore. A zaraz sem aj dáme. Nie. Nie, piče. Dobre. Všetko je v poho. Nič sa také nestalo. Teraz ideme dole. Oj, moc sa preberie. No už ide. Je to fest jednoduchá hra. Ten mladý mu robí zlosť, jak môžete vidieť. A on sa z toho zlostí. Teraz ideme ku psovi. Ma zažere. A prepáčte, že kašlem, lebo som troška chorý a no, máme guličky iba. A jedno máme. Nie. Tak. Už ide. No, vidíte? Vyhrali sme, máme všetko. A dám na chvíľku strich.
Dáme OK a dáme strich. Dobre, sme späť. Prepáčte, môj menší brat ma vyrušil, tak musel som dať strich, aby ste to nepočúvali. No tak ideme na ďalší level. A on bude sa pozerať na niečo, neviem na čo, ale tak by to malo byť. No, máme toto. Pozrieme sa ešte na záchod. Že čo sa bude? Lepidlo? Áno. A ja už to ten Trickfest dobre poznám, že čo sa stane. Ten divný zvuk, čo on robí, ako keby na holuby. To nie je chytač holubov. No. A lepidlo tam je tam. Pripravíme sa. Pozor! Štart. Ale sem musíme mať. Fest dobre. Jemu spadalo ďaleko hľad z okna. On si prdol. Sa mi ukazuje, že koľko percent by to dá. No. Myslíte, že by som mohol ísť sem akurát? Lebo on by už o chvíľku mal ísť sem. A nie je to dobré, keď už je to. Ešte aby 2 razy. A rýchlo idem dole. A na toto teraz. Tak sa na to môže pozerať. Nie? My nechceme ísť vonka, sakra. Zase musí ísť sa pozerať na toto. No, uvidíme, že čo urobí. Nemá ďaleko hľad, tak preto sa musím iba tak pozerať. A tam dáme toto. Áno, toto. No dobre. Tak no dobre, sme späť. Neviem, či to je natočené, ale ešte raz tak sebe zahráme. Nie, zastal sa. Už som chcel ísť hore, aby ma to ten tu šialenec chytil. A zlobil mi ňufak takto krásnučky. Nevoj sa, to ty vždycky zbavíš holiek. Ako dievčat.
No, dobre, čo zistil. Prepačte, ale toto už som hral. No ako poznám to z videa, nie že hral, poznám to z videa. Baxtrix, to všetci poznáte. To youtubera. Nie ako tiež zlý, ale vravím vám, Fesi je lepšie ako troška nejaký. No, Gamer je tiež dobrý, ale nevravím, že sú zlí. On se ustaral. Dáme strik. Dobre, som späť, lebo zase ma otravuje. Fakt neviem, že... teraz ide sem. To podľa tohoto môžete vidieť. To podľa tohoto, že ide ku ženskám. A vyhrali sme. No ideme na toto ďalšie. Ale mne by som tiež mala ukazovať také, ale neviem prečo. No, sademe na to, ideme hrať. A poď, vyber si kartu. Rýchlo utekaj. Prvá buska si dala tu s tortou. Teraz ideme na hajzel. Môžeme si to pozrieť. Aj toto. Aj.
Á. No, zoberie si to. Zajac. Jo, matka je zajac. Čo má čo? A teraz sa špite. On chcel si podaplasť. A ešte to vajíčko, musím urobiť zlosť. Lebo mám 5 iba zlosti a ešte jednu potrebujem, aby som vyhral. A máme na to iba minútu už. No vlastne nie 2 minúty, keď sa to tak povie. Prečo si ho dáva na presnú tortu sviečku, keď vôbec tam nemá tortu? Všimli ste si to? Rýchlo, vole. Vajíčko máme, dobre. Sem nemôže ísť, lebo už je taký. A fest dobrá grafika je to ako, ale... A teraz ide na noviny si čítať. Sem dáme vajcovku. A ideme sem. Ide hore. Haha. Vidíš, a som ti to oplatil. Tak myslím, že na tento diel by to bolo všetko. Iba 2 budú diely, viac ani nie, lebo toto sa vôbec nejde otvoriť, jak ste si mohli všimnúť. Ale druhý diel bude už 2. Takže dávajte lajky, koľko len môžete, hej? A ja už... Dobre, čau.